Policajti chcú vraždu 26-ročného Filipa z Opatoviec nad Nitrou čo najrýchlejšie objasniť. Aj dnes sa vrátili na miesto, kde ho našli. Desiatky policajtov a záchranárov prečesávali kúsok po kúsku okolie rieky. Stále nie je známe to, kde a čím Filipa páchatelia zavraždili. Akcia bola zameraná na získanie čo najviac dôkazov a informácií, ktoré by pomohli odhaliť páchateľa, respektíve páchateľov tohto brutálneho trestného činu. Filip zomieral vo veľkých bolestiach. Vrahovia mu najskôr dolámali sánku, potom ho bodali do brucha a následne mu pravdepodobne mačetou chceli odťať hlavu. Jeho telo nakoniec hodili do rieky, aby nevyplávalo, o ruku mu priviazali kameň. Filip bol zavraždený veľmi brutálnym spôsobom. Na tele mal viacero bodných a sečných rán, ktoré boli vedené veľkou silou a veľkou intenzitou. Policajti podľa našich informácií dnes objavili pri rieke dôkazy, ktoré ich posunuli bližšie k vypátraniu páchateľa. K tomu, čo našli, sa však odmietli vyjadriť. Zatiaľ, čo policajti hľadali stopy s Filipom, sa na miestnom cintoríne lúčili stovky ľudí. On bol strašne pozitívny človek a nechápem proste. Nerozumiem tomu. Ja si neviem predstaviť teraz, že čo budeme my robiť bez neho. Usmiatý chalan s veľmi dobrým srdcom otvoreným pre každého, tak si ho budú všetci navždy pamätať. Vezmite túto dušu a zavedte ju pred tvár Najvyššieho. Na poslednej ceste ho okrem príbuzných a kamarátov sprevádzali aj jeho milované motorky. Pre televíziu Joj, Pavol Čertík.